som myslela, že není sezóna a pozri. Brutál, to sme vo Varene, hej. To je to najpopulárnejšie miesto. Ty kokos. To budeme robiť. Ja tu niekoho zabijem. Či som niekoho zabila, to sa dozvieme o mnoho neskôr. Ale pekne po poriadku. Bola som ubytovaná v tomto úžasnom hosteli, vrelo odporúčam. V cene sú aj raňajky. V cene bol aj welcome drink, čo bolo úžasné. Po skvelých raňajkách som vzala autobus, ktorý bol chôdzou len minútu od hostela. 5 minút neskôr som bola na stanici. Mojou prvou zastávkou bolo mestečko Belano. Len kvôli tomuto vodopádu dostala som tip od recepčnej. Poviem ti, že bola som trošku sklamaná. Preto, lebo to stalo 7 eur. Tak som si pozrela vodopádik, ale som utekala stanicu, odkiaľ som vzala vláčik do Vareny. Toto mestečko som sa rozhodla navštíviť až nakoniec, aby som sa nemusela stresovať časovo, keďže som si nebola istá, ako odchádzajú trajekty. Moje prvé kroky smerujú k prístavu, kde si beriem trajekt do mestečka Bellaccio. A tu ma čaká takýto dlhý rad. Napriek tomu tento rad netrval až tak dlho a o pár minút, možno tak 10 minút na to som už bola na lode. Takéto krásne výhľady tam boli. Tu vám ukážem realitu. V každom prípade toto ma najviac pobavilo, keď sme zastavili v Menáčo, to je ďalšie mestečko, ktoré ľudia navštevujú a tento pán to bolo, že čistý Talian, milujem. Celkovo cesta trvala necelých 30 minút a tie výhľady boli fakt neskutočné. Ja úplne milujem proste byť už na lodi, alebo len tieto výhľady proste úžasné. To, čo môžeš vidieť Bellagio, ti poviem v ďalšom videu. Ti poviem aj o ďalšom meste Varena. Nezabudni sledovať. Máš sa na čo tešiť, pretože to bolo veľmi prekrásne.